Bio je taj teški zápas, kako smo i pretpostavljali. Zápas bol veľmi ťažký, ako sme aj predpokladali. Igrali smo protiv mužstva koji je jako duboko stajalo. Hrali sme proti mužstvu, ktoré bolo trošku hralo viac ozadu. I mislim da smo preko 90 minuta probali dati taj gol, imali smo i nekoliko dobrih šansi. Myslím si, že sme sa snažili, aby sme počas celého zápasu aby sme dali gól. Myslím, že mali sme aj niekoľko šancí. Ali vidjeli smo isto Podbrezova kad ima prostor, kad ulaze u taj prostor da su jako opasni. Ale vedeli sme, že aj Podbrezova, keď hráči Podbrezovej dostanú priestor a nabiehajú do priestorov z hĺbky ihriska, že sú veľmi nebezpeční. I to je jedan tipična utakmica, ako prvi zabije gol, taj bi i dobio tu utakmicu i na kraju je završilo 0:0. To bol typický zápas, kde mužstvo, ktoré prvé dá gól, zvíťazí. I mi idemo dalje, imamo za 7 dana zadnji zápas domu. My ideme samozrejme ďalej, máme za 7 dní posledný zápas, ktorý hráme doma. A Podbrezovu želim za budućnost sve najbolje i sretne blagdajne. Ďakujem. A Podbrezovej prajem všetko najlepšie do budúcnosti. Ja môžem len potvrdiť slova, ktoré povedal môj kolega, že to bol veľmi ťažký zápas, takticky na veľmi dobrej úrovni, kde obidve mužstvá sa snažili o ten prvý gól, pretože tento zápas bol o prvom góle. Tak jak aj super, tak aj my sme mali nejaké náznaky, my sme sa snažili ísť trošku z väčšej defenzívy do rýchlejších protiútokov, nejaké náznaky sme tam mali, ale nedotiahli sme všetko tak, ako sme si predstavovali, ale zase treba našich chlapcov pochváliť, že sa snažili až do konca ísť za tým gólom a byť úspešný. Škoda nepremenenie šance v druhom počasu hneď v úvode, ktorú mal Gal Andrezli, pretože si myslím, že sa tam lámal chleba. Ale my musíme tento bod akceptovať, pretože sme hrali proti veľmi dobrému súperovi, kvalitatívne na oveľa vyššej úrovni, takže my ten bod bereme, rešpektujeme silu a pracujeme ďalej na tom, aby sme v poslednom zápase získali ďalšie body a urobili si kľudnejšiu zimu. Takže ja ďakujem aj súperovi za dobrý zápas a prajem všetko dobré jemu. Tomislav, hráči hovorili, že chcú dnes vyhrať, aby ste splnili ten cieľ po prestávke, aby ste získali 9 bodov, takže nie ste z toho sklamaní, že sa to nepodarilo? Po matematiky više ne moramo stići tih 9 bodova, to je točno. Matematicky nemôžeme, nedá sa už, aby sme tých 9 bodov získali. Ali ja nisam nezadovoljan. Gledajte, dečki su 90 minuta dali sve od sebe. Probali su zabiti taj gol koji bi bio potreban i koji bi nama dosta stvari olakšali. Ale nie som nespokojný. Chlapci sa snažili celý zápas ten gól streliť a aby sa nám ten zápas hral ľahšie. Ali tu je jedan protivnik koji je taktički organizirano, defenzivno dobro stajao i nama te prostore koje smo možda trebali je jako usko držao i onda nije to tako jednostavno probiti te situacije. Ale samozrejme hrali sme proti mužstvu, ktoré hralo veľmi organizovane, boli veľmi kompaktní, defenzívu mali na vysokej úrovni a samozrejme nepúšťali nás do tých situácií, ktoré sme chceli, do ktorých sme sa chceli dostávať a jednoducho nebolo to ľahké. I onda te situacije koje se stvore, onda je veľmi dôležito da zabiješ taj jedan gol. Nije nam to uspjelo i na kraju moramo pozitivne stvari, vidi da smo imali šanse, da smo se izradili dosta šansi, da nismo primili gol i onda taki zápas završi 0:0. Samozrejme v takom zápase, ako som spomínal, keď sa dostanete do tých šancí, ak sa dostanete do tých šancí, tak potom je dôležité, aby ste ich využili. Keď sa to nepodarí, tak potom treba hľadať v tom zápase aj tie pozitíva, ktoré boli z toho zápasu a to sú, že sme sa do tých šancí dostali, ale
bohužiaľ máme na čom robiť, aby sme tie šance v budúcnosti využívali.